Takže čaute, ja som M3Hev a vítam vás tu opäť u ďalšieho videa zo Skyversov. A v tomto videu som sa rozhodol, že si skúsim zahrať s každým jedným kitom, ktoré sú tu. Bude to celkom dosť ťažké, pretože väčšinu z tých kitov som nikdy aj nepoužíval. Používal som iba Warlocka a neviem, ktorý ešte. Ešte tohoto Knighta som myslím, že raz mal. Ale to je jedno, pokúsim sa s tým zahrať a ty si preboha, čo urobil s mojim ksichtom. Ježišmária. Hroza. Hroza, chlapče. Tak, ako prvý kit si dám Archer. To je, neviem ani čo je, preboha zas. Dostanem tu luk, Creeper Bow dvakrát, neviem čo je vôbec. Creeper Bow. A bude sa hrať, no, zrovna táto mapa, keď mám takýto zlý kit, aj, nevadí. Tak, dostal som 3 luky, 2 creeperovské a jeden normálny. Neviem čo s tým budem robiť, asi ich tu takto vystrieľam. Tu máte. Tak, a musím ísť na mid. Lebo tie veci, čo tu mám, sú úplne o ničom. Tak, alebo niekoho zhodiť s tým lukom, lenže z nikto sa nestáva, takže to je úplne o ničom. Alebo stáva. Nice. Dobré veci mám. Teraz to môžem vyhrať, ježiš, zostrelil sam seba. Len toho zabijem, to má dobre veľa periel, no jasne. Ježišmaria, prečo som tu perlu hádzal a prečo nemám power 3, keď mám inventári? Ty čo? Dobré veci. Čo? Aha, ja som vo vode. Kokos, a ne, týmuj na mňa, nebudem s tebou týmovať nikdy v živote už. O, výborne. Tak. Kokos, keď nemám tú speedku, to je taký nezvyk. On má teraz trenčku, že? Hej. Tak čau. Kokos musí furt zdrhať. No konečne. Dobre. Tak a teraz si dám Kid Knight. Tento kid je celkom dobrý, nad tým som dokonca rozmýšľal, že ho budem používať namiesto toho Warlocka, ale nepríde mi to ako moc dobré riešenie. Lebo nemáte speedku, takže vás teoreticky každý môže vykombiť. Sice máte dobrý arm, ale vám to na nič, keď vás každý vykombí, lebo majú všetci speedku. Tak. Mám full armor hneď za začiatku, takže to je tiež začína výhoda, ale... Ale nemám speedku. Mám luk, takže pohodičke. Takže môžem zabiť týchto, čo chodia s holou riťou, pretože rushujú mid. On ten bude zase zdrhať. A tento bude zase vyžierať, ty vole. Má spýtku, že? Oh, bože, zaspomne ide celý server. Má spýtku, ja s ním idem fightiť. Kokos. Oh. Sa znamená, bojím, že má vykombi každý, keď majú spýtku. Ten sa trafil do neho. Tak, 3 killy. Ja mám spýtku. No dobre, tak teraz to bude easy. Kde je? 4 perly mám. Ježišmaria, bude utekať, bude utekať. On bude utekať! Ja ho zabanujem za zdržovanie. Dobre. Ježiš, no už poď, no dobre, nemá šancu aj tak. Tak a ďalší, no tak nič, tak ideme asi znova s týmto. No, no, počka čo? Ja mám kit Warlock? Jaj? Dobre. Ja som, alebo ja mám nastavený ako defaultný, tak Warlock, no tak s Warlockom hrať nebudeme, vynecháme ho, keďže s ním hrám teraz. To sa mi postupne, ale nejdem. Musím mať perlu, ty kokos, to je zákon schválnosti. Tento má tiež perlu, predpokladám. Alebo nie, on sa odpojí 100%. Bo! Fuj! Tak. Ty kokos, má spýtku, že? Teda strenčku. 100%. Dobre, zomrel.
Ak? Fuj. Kokos. Dobre si idem teraz. Tak, teraz to je tento, čo ako neviem čo robí. Pát. Haló. To je. Typek je asi nafetovaný, alebo neviem, to je jedno. Čo? Kde som? Jaj. Tak, ďalšie keď s ktorým budeme hrať je Chemist. Čo? Tu existuje. TNT, Splash Potion of Poison a Slowness, no tak to... To je... To je úžasné. Jedine čo tam je dobré je ten Poison a Slowness. A prečo sa zase hrá Pokémon, ty kokos? Tak. Mám perly a najlepší chest to je, takže po... Ujoj. Dobrý armor celkom. Nikto mi neskočí za krk, nikto. Akurát som bez spýtky, takže ma vykombí aj tak každý, pretože... No. Tento aby... Ježiš, nie, on má plné HPčka a strenčku. A zomrel aj tak, ha! Teba vyžerem. Kokos. Ty čo? Tu máš. No, ono mi hodil regen, what? Na čo? Som mal využiť trochu lepšie tie spitky a poisony, teda tie poisony a tie slownessy, ale to je jedno. Ty čo, dvere otváraš? Ak. Preletíš sa pekne. Tak, ako ďalšie keď si dáme kit Nemo, myslím, že to je ten kit s tými The Spriderom, hej je. S tými, koľko tam je tých water bucketov? Dobre, aspoň 3. Tak uvidíme na ako to využijeme. Asi by ste najlepšie dole využiť na tejto mape. Tam je taká plošina rovna. Uvidíme ako to pôjde. Tak, je Byron meč? Á, to je škoda no. A tam dostanem nejaký lepší. Dostanem. No, a aspoň mám chestplate. Takže neviem ako to využijem, nejako takto. Tak, skúsim ísť sem. Teraz sem. Perla. Nie. No skoč tu. Tak, spýtku mám, výborne. Sa dá využiť. Pokos, nejako to laguje. No, tieto má dobré veci zase. No poď. No. Jasné, že nepôjde, ja musím malo HP do mňa, aby do mňa išiel. Kokos. Netimuj na mňa! Nemám rád, keď niekto na mňa timuje. Kokos. Musí mať proste lepšie veci. No, zomri. Nie, on prežije proste, chápeš to? Ty čo robíš, preboha? Kokos, ty čo tam robí? Ah, jaj. Ah, jaj, proste. Niektorí tí ľudia sú fakt divní. Všetky čestky zničené, samozrejme, klasika. A 0 kilo proste s tým kitom. Viem, že na mňa timuješ, ale teraz nemám čas, hej, sorry. Prečo? No lebo točím proste, sorry, ale proste netimujte na mňa, keď točím, pretože proste nie. Ďalšie, keď si dáme... No, trole. Ale ten armor je dobrý. Neviem, prečo som hodil pod seba aj regen. A to je jedno. Tak, hneď po mne idú strela, klasika. Tak. Ničím všetky čestky. Perly sú. Kde zase? Prečo som ich hneď nezobral? Prečo sa mi to apko nezjedlo? Čo to robím vo... Pec, ty kokos.
vás hodím. Zjem ďalšie jabko. No. Deli. Dobrý. Má speed 2 zase. Tak. Výborne. Výborne. Kokos. Normálne je túto hru nejaký chaotický. Má z dobré veci. Teraz mám ešte strenčku. Kokos ma mohol zabiť. Som mal ten luk lepší, tak je dávno mŕtvy, no. Ježišmária. Skúsim ho raštuť. Tak, výborne, rašol som ho. A ďalší, keď s ktorým si zahráme, je... tento. Werewolf, čo? Aha, to je ten s tým vlkom. No, dobre, no uvidíme. Ja som s ním ešte inde nehral, takže uvidím, ako to dopadne, sa hra interiér. Tak, vidím, že tu je meč Sharpness 1 Ironovi, ktorý je celkom užitočný. Ale to je asi jediné, čo na tom kitu užitočné, lebo ten pes nikoho nezabíja asi, pravdepodobne. Ale zase je pravda, že to je celkom dobré, keď... no jasné, ten typek zase na mňa nadržaný. Je to celkom dobré, keď idete s niekým a hituje ho aj ten pes aj vy a potom typek je z toho zmetený, že ho hitujú dve entity naraz. Tak, ty kokos. Dobre, ten pes mi pomohol očividne. Len ten nadržanec stále ide po mne, alebo nie? Ja po ňom. Čau. Ja som zabil svojho psa, nie? No tak teraz nemám psa, teraz som v prdeli. Ten má zbytku, no super. To je všetko zle na týchto bezpitkových kitoch, že proste niekto má zbytku a automaticky proste nemáte šancu proti nemu. Výborne, som mal strenčku akurát. Tak nič, dám si ďalšie kit, a to je kit King. Čo je diamantový meč, zlaté jabko, lava. Zlaté helma protection 3. A dám si mapu Hobbit, pretože som ho ešte dneska nehral. A chýba mi normálne. Tak, nechápem, prečo tento kit volá King, pretože jediné, čo je kráľovské na tomto kite, je maximálne ten diamant, inak všetko je úplne obyčajné. Nechápem ako, síce som sa nepozeral na ceny tých kitov, pretože ich mám všetky zadarmo. Takže neviem, možno tento kit je lacný a preto je taký, tie veci sú tam také zbytočné niektoré. Alebo ja neviem. Tak, dám si tu luk. Niekoho musím už zabiť konečne, lebo prehrám. Ježiš, Mario, oni dva idú len po mne. To je hrozné, no oni sa mňa spolčili na mňa. Tak, zomrite obi dvaja, ty kokos. Fakt ako ja niekedy si pripadne do samotnej arene sama, ty tu nerob žiadne bridge, ty kokos. Si rob na single playery. Nikoho to nezajíma. Kokos, bez tej spýtky hrať to je hrozné. Kokos, ten sa musel prisrať samozrejme ku mne, pretože mám málo HP, tak sa musí ku mne prisrať. Really? No ešte, že si vidle armor. Ja nemám bloky? Kokos, to je hrozné hrať bez tej spýtky, to sa nedá normálne. Ešte keď po vás ide celý server. Kde sú bloky? Tu sú. Konečne. Konečne mám bloky. Zomri. Tak, výborne. 6 kilov. A poslednú hru si zahrám Hobbit a zahrám si ju s normálnym kitom. Konečne. S Warlockom. 80, koľko stojí to? 70. To stojí koľko? 80. Neviem, či to je veľa alebo málo. Warlock. To je aspoň kit poriadny, nejak hentie. A neviem, ale podľa mňa jediný normálny kit, ktorý tu je, ako nie normálny, všetky sú normálne, ale jediný kit, ktorý sa dá použiť je ten Warlock a ešte ten s tým Ironovým chestplateom a mečom. No všetky ostatné sa dajú využiť iba v niektorých situáciách a tých situácií je dosť málo, kedy sa dajú využiť a čo som to zase vykúpil. Ježišmária, aspoň oni strelujú po mne dva naraz, to je normálne vyšší level.
Zomri! Kombo! Tak. Bože môj. Už aby tu predali ten lemonol nikdy, kokos. Ja viem, že to hovorím furt, ale proste to už tu musí byť proste. Lebo sa to nedá hrať v poslednej dobe. Z koľkých strán po mne pôjdete? A to mi je úplne jedno, že ho typci tu odzadu hlavne, aby zabil mňa. Nemám žiadny healing, no. Nevadí, aj tak ho zabijem, takže to je jedno. Ešte tu je tento. To nevie, čo robí, chudák. Mal healing? Mal, samozrejme. Tak, toto. Neviem, či to je lepšie. No, to je asi hej. Nie je spíka. Tak, ten typek je mŕtvý muž momentálne. Môže sa snažiť koľko chce, aj tak zomrie proste. Ja, really? Netrafím ho alebo čo? Zas bude kempiť alebo čo? Jej, to čo som stlačil. Tak, zomrel. Hovoril som, že zomrie. Kokos, tá voda ma vytača. Som si mal tie zvuky stišiť, lebo som si reštartoval celú hru. Pretože mi nešli niektoré mody. A mám tu nejaké dopreladené všetko, takže... Niektoré zvuky mám strašne nahlas a neviem prečo. Aaaa, tie, kde? Ne, tam hore, ten zase tam čo šaškuje. Ježišmaria. Bože môj! Tu máš TNTčko. No, zomri. Tak, 5 kg, dobrá hra. A to bude asi všetko z tohoto videa, lúčim sa s vami, ďakujem, že ste si ho dopozerali aj sem, budem samozrejme rád, ak mi dáte like, odber a nejaký pekný komentár. A to bude už asi všetko, takže čaute.